Ideme dnes na tip číslo 5, ako si každý deň zlepšiť svoj život o 1%. Aký je ten tip? Každý deň niekoho pochvál. To je návyk, ktorý si veľmi ľahko dokážeš dať do svojho života. Koľkokrát vás v živote niekto pochválil? Ako ste sa pri tom cítili? Predstavte si, že by ste každý deň niekoho chválili za to, že navaril skvelý obed, za to, že dieťa nakreslilo krásny obrázok, za to, že má krásnu blúzku, za to, že má krásne náušnice, za to, že dnes veľmi dobre vyzerá, za to, že dnes dal krásny príspevok na sociálne siete. Chválme ľudí okolo seba. Neviete si predstaviť, čo to urobí s vašim životom. Ak niekoho pochválite každý jeden deň za absolútnu jednu maličkosť, ktorú v živote urobil, alebo ktorá sa vám na ňom páči, tak vám to vráti naspäť. Môžete si tým byť istí. Takže môj tip číslo 5 je: pochvál každý deň niekoho v svojom okolí a uvidíš, ako sa ti to nádherne vráti do zlepšenia tvojho života. Sleduj ma ďalej, zajtra ideme na tip číslo 6.